Tak vedeli sme, čo nás bude približne čakať, že tá Skalica je hore v druhej líge a vedeli sme, že ten super má svoju kvalitu, ale myslím si, že nie, ale vedeli sme aj pred zápasom, že ten zápas bude u nás a to sa potvrdilo. Myslím si, že je tímový kolektívny výkon a zaslúžený postup ďalej. Tak určite je to iné hrať v Trenčine a je to iné hrať niekde inde, ale ja verím tomu, že čo v najbližšej dobe sa tu vrátime a určite to bolo cítiť, tak ako to bolo cítiť pred zápasom, keď sme boli tu, tak určite to bolo cítiť aj cez zápas. A to, že tí ľudia sú hladní, potom, ale to bolo vidno, že nemáte to umelé osvetlenie, 13:30, napriek tomu prišla skoro tisícka, to musíte. Tak cítiť určite, ale ja myslím, že potrebujeme takéto výkony podávať aj Žiline a verím tomu, že tí diváci si nájdu cestu aj do Žiline, pretože si myslím, že to nie je až taká veľká vzdialenosť na to, aby nás podpory neprišli. Ale v prvom rade musíme my pristúpiť k tomu, tak ako sme pristúpili dneska k tomu a prilákať ich, aby na tie zápasy chodili s radosťou aj do Žiline. Tak tréneri nás pripravovali, vedeli sme, čo nás bude čakať, že Skalica je hore v tej druhej lige, hrá podobným štýlom ako Ružomberok v rozostavení, čiže na toto sme boli prichystaní a využili sme dobre kraj ihriska, ktoré mali otvorené a ako uviem, tímový výkon a od toho sa treba odraziť a na tom treba stavať do budúcna. Ak mám pravdu povedať, tak nepadlo to ani raz vôbec, odkedy nám vylosovali Skalicu, lebo zrejme už možno veľa chalanov tu nie je, sú tu treneriny a na tento zápas, ak mám pravdu povedať, o tom zápase, čo bolo, nepadlo ani slovo. Tak možno sme to nevnímali, ale ako hovorím, medzi sebou ani pred zápasom nepadlo vôbec to, že sme tam vypadli minulú sezónu. Tak to ukáže až nedeľa, ale treba ostať znova pokorný na zemi a dneska to bolo taktiež aj odpracované, odsúbojené a na to sme dali tú kvalitu. Proste pokiaľ do toho dáme to nasadenie, to srdce, tak my tú kvalitu na to máme, lenže potrebujeme sa držať týchto základných vecí a robiť nastavbu tou kvalitou, ktorá tu určite je. Je väčšia disciplína a od toho sa všetko odráža. Čo, aké to bolo pre vás vnútorne po 18 mesiacoch tu hrať vlastne na mieste, kde ste získali dva tituly? Tak ako už som spomínal, bolo to určite cítiť, že sme tu, že sme na štadióne a že sú tu fanúškovia a verím tomu, že v najbližšom možnom čase sa tu vrátime a verím tomu, že ten nový štadión bude zaplnený a že sa tu bude znova ten futbal užívať tak, ako to bolo v predchádzajúcom období.